Ahojte, čaute všetci, ja som Niki a ja vás vítam u nového videa. A dneska to bude z hry Dauntless, ktorú konečne 24.5. spustili do Open Bety a ja som sa na túto hru strašne moc tešila. A na moje očakávania ma aj, áno, naozaj ma baví, hodne moc ma baví, tak som sa rozhodla, že sa s vami o túto hru podelím. Možno mnohí z vás o nej neviete a možno mnohí z vás o nej zase viete. Tak vám ju skúsim nejak tak amatérsky predstaviť. O čo vlastne v tejto hre ide? Čo ja som sa dozvedela, tak svet zasiahla nejaká prírodná katastrofa a rozdelila ho na také ostrovy, na ktorých tých ostrovoch žijú všelijaké tie príšery, ktoré chcú zničiť asi svet, alebo zničiť všetko, čo ostalo. Ak som to dobre pochopila, tak by to malo byť nejak tak. No a našou úlohou je chodiť po tých ostrovoch, nájsť tie monstra a zničiť ich. Z tých príšer si potom vyrábame ďalej výbavu, vylepšujeme si výbavu. Každá tá príšera má svoju výbavu, takže napríklad keď zabijete, ja neviem, dám vám nejaký príklad. Napríklad tady je príšeru Skarn, tak vidíte, máte zbraň Skarn, potom tu máte, to je čo, to je kladivo, dyky, sekera a potom sa tu otvorí tá kopy. A tu ešte otvorenú nemám. To samé je aj s vybavením. Každá príšera má svoju tú výbavu. Ja myslím, že by som tu mala nájsť aj toho Skarna. Alebo ten možno, áno, má. Ten má zase výbavu tu. Takže každá tá príšera má svoju výbavu. A mne to teraz nejak, jo, už mi to funguje. Tak a ja nebudem zdržiavať a pustíme sa rovno na nejaký ostrov, kde si tie velikánske hnusné príšery trošku ukážeme. Tak. Ja som si chcela s vami dať tento Hellfire, alebo jak sa volá tá príšera, ale ja som to skúšala mimo kameru a ešte to fakt nedávam. Takže si dáme napríklad, ja mám teraz výbavu na sebe na tohto, tak si dáme napríklad tady tú príšeru. Tak, vzducholoď nás vysadila tady na tom krásnom ostrove. Ja som si zase vzala aj partu, pretože sama by som to asi nedala. Ja si myslím, že spíš určite. Tak, a na tomto ostrove teď musíme nájsť príšerku. No ale my by sme nemali všetci chodiť ako za sebou a nemali by sme sa rozdeliť. Tak, tady si pobereme tieto kytičky. A už ho niekto našiel. A pobereme si kytičky, aby sme si mohli potom v meste vyrobiť nejaké elixíry, ja už bežím. Môžete vidieť tie značky na tej mape, teraz to není vidno, je to na tom, no už zmizli. Tak to urobíte, dáte C-čko a dáte toto, akoby ohňostroj a označí to vašim hráčom, kde presne sa tá príšera nachádza. Tak máme tu nejakého elektrického jaštera. Jej, už si vôbec nevšimla, že on je za mnou. Tak. Pozor! Treba sa hlavne uhýbať, tak. Jo, presne takto nie, hej. Ale, jo, ani takto nie. Uj, tak, ale takto. Tak, každú hru máte 5 elixírov na doplnenie života. A jednu striekačku, teraz by sme mali tam na to. A jednu injekčnú striekačku, s ktorou sa môžete oživiť, keby ste umreli.
ale tiež vás môžu oživiť vaši spoluhráči, pokým nebude ten trojuholník, ten obratný trojuholník v pravom hornom rohu naplnený do 100%, tak sa môžete oživovať medzi sebou. Takže ja si tu injekciu striekačku vyšetrím dovtedy, kým sa... Jo, ja už som umrela, ježiš, ja som si vôbec nesledovala život. Tak dík, hoši, ja som tu celé to. Tak. Ja si tu striekačku vyšetrím, pokým sa už nemôžeme navzájom oživovať. Hoši, pozor. Tak to tá jašťurka je pekne silná, potom žiadna ako. A pryč, no, zistihla som to. Ty jo, tak ja mu tam nabehnem, len tak si tam prídem, že na. Tak poď. A ja som trafila, vážne svojho som tým trafila. Pryč. Ja by som k tomu ešte moc blízko ako nešla. Ježiš, ja som fakt tak blbá, alebo len tak vypadám. No a teraz nemôžem ani doplniť život, pretože keď sme zelektrizovaní, tak nemôžeme niekoho ani oživiť a... A nemôžeme si ani doplniť život. Tak, potom je to tu tá mláčka, z ktorej sa môžeme napiť a doplní nám život. Ale tiež z nej nemôžeme piť neomedzenie. Ne. Najlepšie je tak do neho párkrát seknúť a zdrhať. Tyjo, ja som to stihla. Mám ešte 5 jelíkov, takže jeden si dám. No to som sa nestihla uhnúť, ja som ani nevedela, čo má v pláne. Pryč, no. Musím reagovať trošku rýchlejšie, ako. A pryč. Myslím, že nám to celkom ide, ešte mám 4 elíky. Mám jednu tú striekačku, ešte máme... Tak, kam si to vystrelil? Tam. Ježiš, blondýna, ja sa otočím chrbtom, mám si to, aby som to odstrelila tak, jak som mala. Šup. Ja už odbíhám. Tak, super, máme kuličku. Kde? Tak, už ušiel. Ešte nám to dá para rán, no jo. Tak, to napijeme z mláky. Tak doplňte si životy. A teraz ho musíme zase nájsť, kde sa nám schoval. A ja už ho vidím. Dáme zase takto ohňostroj. Š,
4 eliky. Ja si myslím, že úplne na parádu. Ja si myslím, že to ešte by sme zvládnuť mohli. Porazila som aj strom a stihla som to úplne na poslednú sekundu, ako. Prič. Sa mi hrozne páči, ak padajú aj tie stromy. O, ja to schytám, ja si môžem dať Elika, ne? Kulička, to beru, to chci. Tak ten chvost, dajte mu preč ten chvost. No a potom chvostě teď chci. Co, žádná elektrika, už nebudeš nič házet? Tak, pustí už ten chvost. Teď. No, a ja mám elektriku, nemôžem sa doplniť ani nič. Oh my god, oh my god. Vyňte ma plisky. Ďakujem, ďakujem. Prvéme rýchlo zničiť toto. Šup, šup. A je to. Ježiš, jakže sa mne zachytí. No, to som teda moc nestihla dať ako. Zase. Poďte do ňa, pryč. Ja neviem, ja to stlačím tam príď, ale ona zareaguje strašne... Mi príde... Ona zareaguje na to strašne neskoro, ona. Tak, ja si myslím, že si môžem dať ďalší elík. No a teraz som ho cítila. Zase som to mačkla a... No, teraz to stihla. Ale stejne ma trafil. Samozrejme si môžete vybrať, za koho zbraňou sa vám lepšie hraje, ak sa vám hrá dobre s mečom. Môžete si dať meč, jak za sekeru, môžete si dať sekeru. Ja som si celkom obľúbila tu tie díky. Tak ja som to odhodila. Tak a rýchlo daň ho, rýchlo daň ho. Ty kde sa mi nechce chytiť, o ňo to nekápem. No a chvost už nemá. Chopeme tu tie guličky. Ja ťa zviniem, ja ťa zviniem. Dobre, teraz mi to celkom ide. A je po ňem. Zvládli sme to. Zvládli sme to.
Tak neboli sme najhorší. Takže ľudia, toto bola moja amatérska ukážka hry. Ja vám ju vrele doporučujem, určite ju vyskúšajte, je free to play, odkaz a linky, všetko budete mať v popisku videa. Nezabudnite túto hru ohodnotiť lajkom, komentárom. A ja premyšľam, či urobím aj sériu z tejto hry, pretože mňa celkom baví, ale neviem, či to má zmysel, keď je to ešte beta. Tak to by bolo odo mňa všetko, ja dúfam, že sa vám video páčilo a zatiaľ ahoj u ďalšieho videa.